Pozdravujem, volám sa Daniel Kubiš a som zakladateľ ateliéru Kubiš Architekti. Náš ateliér sa zameriava na ekologickú a udržateľnú architektúru. Pracujeme s tradičnými materiálmi a zároveň aplikáciou moderných technológií. Stavby z našej dielne prinášajú zdravé a ekonomicky výhodné bývanie s minimalizovaním uhlíkovej stopy. Zámerom bolo vytvoriť čo najväčšie súkromie. Napomáha tomu nielen samotné umiestnenie, ale aj navrhnutá organická záhrada pred domom. Nachádzajú sa tu rôznorodé trvalky, kríky a trávy obohatené o akcenty v podobe stromov. Druhové zastúpenie zelene vychádza z miestnej flóry. Pestrá zeleň sa nenachádza iba v okolí domu, ale aj na intenzívnej vegetačnej streche. Zeleň zároveň vytvára požadovaný kontrast s čistými ortogonálnymi líniami stavby. Dôraz skladený na kontakt s prírodou umocňuje veľké zelené atrium umiestnené v pomyselnom centre stavby. Okolo neho je koncipovaný celý pôdorys domu s ďalšími menšími perforáciami, ktoré vytvárajú pestré zákutia s rôznorodými výhľadmi. Pohyb po dome sa tak stáva dynamickým zážitkom. Ďalší príklad kontaktu s prírodou sprostredkuje vyvýšená dookola domu lemujúca a levitujúca terasa. Vyrastá z okolitej stredne vysokej výsadby rastlín. Tieto spomínané prvky dodávajú domu jeho jedinečný charakter. Pôsobí tak ľahko a vzdušne. Fasádu tvorí obklad zo sibirského smrekovca s neupraveným povrchom, doplnený o farebne kontrastujúce čierne kovové časti s matnou úpravou. Drevené lamely lokálne lemujúce terasu navyše umocňujú mieru požadovaného súkromia. Dom je z hľadiska dispozície členený na dennú, nočnú a obslužnú zónu. Dennú časť tvorí priestranná kuchyňa spojená s jedálňou a obývačkou. Celá táto časť sa veľkými presklenými plochami upriamuje do zeleného átria. Zaujímavým prvkom, ktorý sa tu nachádza, je integrovaný nábytkový kubus. Obsahuje viaceré skryté funkcie ako komoru, šatník, ale aj pracovnú plochu kuchynskej linky.
Nočná zóna je umiestnená na opačnej strane domu. Odvracia sa od atria a upiera pohľad smerom na hrad Pajštún. Je tvorená veľkou spálňou, z ktorej sa vstupuje do dvoch samostatných kúpeľní so šatníkmi. Jedna kúpeľňa je pánska, druhá dámska. Individuálne požiadavky investorov sú vidieť na ich vybavení. V pánskej kúpeľni nájdeme priestranný sprchovací kút, v dámskej kúpeľni zase vaňu s výhľadom na hrad. Nachádza sa tu aj pracovňa, umiestnená tak, aby ponúkala hodné podmienky na ničím nerušenú prácu. V poslednej obslužnej zóne je situovaná dvojgaráž, technické zázemie, záhradný sklad, šatník a príručná kúpeľňa s práčovňou. Všetky zóny sú navzájom prepojené presklenou chodbou lemujúcou zelené atrium. Pri návrhu domu boli zohľadnené princípy trvalo udržateľnej architektúry. Napríklad pasívne tienenie pomocou prestrešenia terasy a drevených vertikálnych hlamiel, priečne prevetrávanie či akumulačný krb. Súčasné technológie v podobe tepelného čerpadla zabezpečujú nielen kúrenie, ale aj chladenie. Energetickú náročnosť citeľne znižuje rekuperácia vzduchu. Optimálne presvetlenie a solárne zisky sú docielené viacerými výrezmi v prestrešení terasy. Drevo ako prírodný a obnoviteľný materiál je badať takmer všade. Dokonca aj tepelná izolácia je drevovlaknitá. Pohľadové drevo v interiéri je kombinované s lnenými omietkami s priznanou štruktúrou slamy. Zvyšujú sa tak citeľne tepelno-akumulačné vlastnosti a regulácia vlhkosti v interiéri. Celkový dojem stavby umocňujú detaily a prvky ako priznané CLT panely, ktoré miestami prechádzajú do knižnice, bezárubňové dvere, skryté rámy drevohliníkových okien a posuvných portálov, ale aj zapustené sokle dlažby a taktiež materiálovo a farebne zladená pracovná plocha kuchyne s dlažbou. Ďakujem za pozornosť v mene celého nášho tímu.